Ahojte, teraz by som vám chcel ukázať gramofón NC420 Tesla. Bol vyrobený v roku 1977, 13. mája. Ako vidíte, tu je aj pečiatka na dreve. Tu máme poháňajúci motorček, odrušovací kondenzátor, tu sú pravdepodobné ložiska na tanier a tu je mechanika pohybu ramienka, vypínania a prepínania rýchlosti. Ako vidíte, je to zaprášené, treba to povysávať, idem to práve povysávať. Bude to treba premazať a vyčistiť. Pozrieme si štítok. Je tam napísané 220 V, 50 Hz, 15 V ampérov, to je 15 W, to má celkom dobrú spotrebu. A model NC420. Tu máme tlmiace nožičky. A takto to vyzerá zo spodku zadeklované. Takto to vyzerá bez taniera. Tu máme náhonový mechanizmus. Tu je motorček. Tu je prepínač rýchlosti. Tu máme zapínanie on-off, prepínanie rýchlosti 33 až 45 a tu máme páčku na posúv ramienka horizontálny. Toto je nastavenie váhy ramienka, aby sme vedeli, akým prítlakom ramienko bude tlačiť na platňu. No a takto to vyzerá v prevádzke. Máme tu malú platňu na 45 rýchlosti. Takže takto nám hrá gramofón zo 77. roku.